Takže čo je jam a čo je yin? Nakreslím dva symboly. Viete, ako sa kreslí symbolika yin-yang? V podstate to je jedno, ktorú časť nazveme. Je to v podstate nestatické, je to proces medzi dvomi fázami a stavmi človeka aj prírody. Bo aj tomu toto bude jav, toto bude yin. Toto bude yin. Každý vieme, že sa deň strieda s nocou. Ročné obdobie sa striedajú, denná doba, životné cykly, životné etapy, mladosť a staroba. Toto sa prejavuje všade v prírode. Teraz ale nebudeme hovoriť všeobecne na životný cyklus, ale aspoň príklady. V každej fáze je zárodok druhého. Príroda nemá rada stacionárnosť a nemennosť. Príroda potrebuje neustálu zmenu cyklu. A keď príde človek chorý, znamená, u neho sa cykly spomalili, zastavili, ak zastaví a úplne tak umrie. Tak nás príroda vylúči. Ideme, dostaneme aut. Skôr by som povedal, človek zostal zablokovaný, zostal stacionárny, nemenný v jednej fáze. Aj poviem, ktoré zostáva väčšinou. Takže príroda neustále cykluje, všetko sa pohybuje medzi yang a yin. Rastliny, svet mikróbov, rastlín, živočichov, makrokozmu, po daždi, yin, vyjde slnko, je yang. Môžeme to aj tak znázorňovať, že ako slnečko yang, yang otvorenie je smerovanie expanzia von. To je otvorenie, tomu voláme energia otvorenia, človek sa otvára. Ako sa? Naťahuje. Yangové meridiány nás otvárajú, to je yang. To nás ťahá a ráno sa žiada poťahovať. To robte každé ráno, lebo vlastne trénujete to, čo mladé organizmy, máte mladé zvieratá, tie si zazývajú a naťahujú. Ešte majú v sebe silu yang, ešte sú tu. Ešte majú energiu, ktorá je mladá, doslova možno povedať, mladé procesy. A vtedy je pružnosť, čo je taoisti hovoria. To, čo je mladé, je pružné. Čo je staré, už začína. Stavovanie vnú. Starnutie človeka je yinový proces. Uzavretie. A človek, ktorý chorý, príde uzavretie. Takýto príde ešte vychutnať, vyskúšať svoj, že chcem. Väčšina ľudí príde s prevažnými procesmi uzavretia. Zdravý človek je tu, keď jeho procesy yang a yin sú vyrovnané a ide to jedným smerom, smer hodinový ručičiek, ako je deň, noc, jar, leto, jeseň, zima. Nemôže to naopak. Nemôže byť ráno, poludne, deň, ráno, večer, poludne. Bo musí byť ráno, poludne, večer. Tie cykly sú jednosmerné, mnoho ľudí to má naopak. Napríklad kto v noci nespáva, celý deň hore. A podobne ráno, časť problémov je zo životného štýlu, zoberte si. Človek sa ráno zobudí, bol som na seminári a idem ráno niekde si sadnúť, ešte mal som čas. 8-9 hodín už a ženy, poldecáky na severnom Slovensku v jednom meste, už ráno poldecáky do seba, ženy, krčme, tam, kde sme urobili kávu. A to je v podstate proces yangový, beží ráno, začína a vy alkoholom ho zastavíte, vypnete. Iný ho vypne kritikovaním, nadávaním, hnevom, emóciami. Ten ranný proces by mal byť ľahkosť, šťastie, radosť. A tu ho ľudia zablokujú a z toho dôvodu začínajú degradácia človeka. A vzniká toto. Namiesto rovnomerného otvorenia a uzavretia bežia procesy. Maličké otvorenie,
chvíľku ráno po zobudení a už aj ide proces silného sťahovania, zužovania, čo? Fyziologických procesov aj emócií, aj všetkých funkcií. A zvyšok energetiky je sťahovanie. To je riadne fyzické sťahovanie tkaniva v podstate medzibunkových spojení. A z toho jangu zostane len také nejaké maličké percento a všetko je yin. Chorý, človek sa stáva chorým pacientom pre nadmieru uzavretia. Voláme to aj autopresie, seba stláčanie. A potom vám napíšu. Manželka je v Facebookovej skupine bylinkárov a ja som Maserova, terapeutickej skupiny tradičná čínska medicína. A čo je vám napíše? A to je neuveriteľne veľa. Mám ekzémy, poradte mi čo na to. Bolí ma hlava, bolia ma kĺby. Čo mám na to? A stovky ľudí píšu, daj si na ekzémy toto. Daj si takú bylinku. Druhý, tradičná čínska medicína. Daj si tie čínske lieky. A iní napíšu krémy nejaké farmaceutické. Ale úplne akoby mozog človeka zdegeneroval. Ako keby tak sprimitívneli, a to sú vzdelaní ľudia často, dospelí, skúsení ľudia, a napíše, že má problémy s trávením dlhodobo a ďalší s kĺbom, ďalší s hlavou, a čo si na to mám dať? Tak degenerovaný um iba na západe môže existovať. Na Oriente už vedia, má problém, tak idem k bylinkárovi, ale ten bylinkár povie, budeš piť tieto bylinky, tieto mantry používať a začneš meniť myslenie. Takto sa vzťah okolí. Lebo ak prídeš druhýkrát, bylinka ti pomôže. Ale ak prídeš druhýkrát, ja ti zase dám bylinku, včeli, teda apiterapiu, med, masáže, zvukové praktiky. Budeš to už horšie mať. Ja ti síce ťa vyťahnem z prúseru, ale ak svoj svetonázor zachováš starý a vzťah k okoliu, k žene, k susedovi, k prírode, už tretíkrát, keď prídeš, už ti nepomôžem. To už budeš mnohonásobne na tom horšie. Tak idú nám um. Tu je problém. Ty si zavinil chorobu, ty si si objednal s našim spôsobom myslenia. Jinovým alebo jangovým. Jinové myslenie je kritizovanie, sťažovanie sa, hysterickosť, obviňovanie, odmietanie. Tým postojom si privolávame problémy. A ľudia napíšu, dospelí, skúsení, čo si mám dať na následok môjho kritizovania, sťažovania, svetonázorového problému, ktorý stiahol žočník, a teraz na žočník si daj to. Ale ty si svojim umom stiahuješ žočník, to je nonsens, ako západ. Dokonca aj terapeuti, ktorí síce len čínsku medicínu povedia, tam treba tento ván. Ak máš problém s bedrovým kĺbom, tak musíš mať tento prostriedok z vonkajšieho sveta. To tak nefunguje príroda. Príroda nefunguje tak, že si teraz má problémy, no z vonkajšieho sveta vezme prostriedok, ktorý ma otvorí. Prípad ženšen. Ženšen je jeden z najsilnejších jangových preparátov. Ženšen. Ak ho dáte človeku inového, on nebude reagovať a povie, to nefunguje, to je iba prečiniano. Lebo on sa nezačne otvárať dýchaním, myslením, hlavne cítiť radosť z nádychu, potešiť sa do života. To je jang, to je otvorenie. On všetko bude robiť ako doteraz a môj učiteľ hovorí zaujímavé. Keď ste v chronickom uzavretí a dáte si aj za vedro otváracích prostriedkov, budete ich na seba liať vedrami, celý organizmus si ich podčiní dominujúcej fáze. Tá fáza, ktorej sa nachádzame, tá nová, všetko, čo zvonka príjmete, podriadi danej fáze. A jangové preparáty, aj lieky, aj... Takže treba začať meniť tú fázu. Začať. A my môžeme zvukom začať meniť fázu človeka. Zvukom môžeme meniť, tréningom môžeme, aby sa začal sťahovať. Tie kroky sú dva. Ako dostať z
toho chronického inu človeka do javu. Choroby sú len v inových stavoch. Problémy sú, keď napíšeme akýkoľvek problém, a to môže byť pohybový aparát, trávenie, kĺby, chrbtica, svaly, šlachy, trávenie, vylučovanie, metabolizmus, všetko je tu. Všetko je z nadmerného vzťahovania inových procesov, kedy človek z vonkajšieho sveta vchádza do vnútra a tu je egocentrická fáza. Ľudia sú čím silnejšie ego, tým väčšie uzavretie, čím väčšie uzavretie, tým väčšie zdravotné problémy. Žiadna bylinka, žiaden homeopatický, žiadny čínsky prostriedok egocentrizmus človeka nerozpustí. Rozpustí mu troška soli. Zoberte si prekyslený žalúdok a egocentrický človek a napíše ešte aj s pýchou, mám prekyslený žalúdok, napíšte čo na to. Ak napíšete, to je vaše ego, tak sa urazí. Uvoľnite ego, začnite mať rád ľudí, nie len seba. A on chce vedieť, treba sódu piť, alebo treba tieto bylinky a budete mať v zásadité prostredie. Predstavte si, čo urobí organizmus. Zakováte silný egocentrizmus, pridáte do organizmu sódu, stravu zásaditú, bylinky, ešte neviem čo, tak egocentrizmus zachováte, hnevlivosť a kritiku, dostanete zásaditú, prekyslená fáza je prejavom toho egocentrizmu, toho niekedy je to hrdosť, na hrdosť je poriadku, pýcha a tak ďalej. A zásaditosť je pre takého človeka neprirodzená. Máte zásadité bylinky, začnete užívať sódu a stravu zásaditú, za to je zelenina, väčšinou listová. Organizmus si povie, no čo teraz? Je prirodzené, keď odmieta svet, odmietam mať prekyslené brucho, čreva, pH menej ako 7. A teraz idú zásady. Tak zvýši kyslosť prostredia. Čím viac minerálov a zásad budete príjmať stav uzavretia, organizmus bude zvyšovať kyslotu, aby prebil tie zásady, čo príjmate. Vylúčite cukor, dáte ešte raz sódu a neviem čo, tak ešte viac zvýši kyselinu. A počase zistí, veď ja ešte mám viac kyseliny. Pretože nemeníme stav, podstatu. A dá sa, ako sa mení, tak sa dvomi krokmi. Prvý krok. Existuje cyklus AOUM, štyroch fáz. Všetci pacienti, chorí ľudia, prichádzajú. AO je otvorenie. AO, to sú ľudia, ktorí sú veselí, šťastní, optimistickí, spokojní aj s okolím, aj so sebou. A UN, to je uzavretie. Takže jinové procesy sú dvoch typov. Aktívne a pasívne. Preto existuje mantra AOUM, kde sa cykluje všetkými štyrmi. Západ ľudia sú buď vo fáze U, alebo v fáze M. Čo to znamená? U to sú tri meridiány, ktorí sú aktívni. Oni sú uzavretí a chcú všetkých nás okolo seba meniť. Aktívni ľudia formujú, oni majú pravdu, chcú vždy byť epicentrom pravdivosti. Tu sú tie emócie aktívne, kritizujú aktívne, odmietajú, hnevajú sa, poučujú druhých. Druhí, to sú pasívni, oni sú ticho, oni sú skôr, dá sa povedať, aj súcitní, ale prijímajúci, neodmietajúci, teda aktívne nechcú meniť. Tu sú depresie, takže tuto sú pohybový aparát, boli obličky, pečeň, tu sú problémy už srdca, perikardu, nervového systému, tichí ľudia, tu už sú depresie, neurózy. A aj jedným, aj druhým, to je všetko iné. A aké sú tu diagnózy? No žiadne. Ľudia v otvorení nie sú chorí. To sú tí šťastní ľudia, ktorí nemajú diagnózy, a to sú väčšiní ľudia východu. To sú azijský temperament. Azičania, ktorí stačí málo a žijú aj na... Videl som v Litve, keď som sa učil profesora Lenského, na takom internáte sme bývali,
študentskom, kde naši cigáni by nechceli. Pošmykol som sa sprche na čiernej plesni, iba studená voda tiekla, záchod, takže všetci spolu sedíte a vidíte. A jedna izba, kde drevený nábytok, kde sme bývali, sa rozpadával, starý polosnitý. A na takej izbe bývala rodina, cez chodbu sme videli. Bývala mladá rodina, asi študent, študentka a jedno dieťa. A stále bolo počuť spev, keď sme išli, spievali, keď som otváral, raz otvorili dvere, bolo vidieť veselých ľudí, ako sa tam zabávajú. A naši romskí spolupčania by v takých priestoroch nebývali. Vôbec nezáleží, ako sme prostredi, ale ako stále. Či v jednom alebo druhom a podľa toho sa potom odrazí. Zdravie je zrkadlovým obrazom nášho stavu vo vonkajšom svete. Takže aký sme vo vnútri, to sú vnútorné stavy. Zdravie je ukazovateľom našej harmonickosti, či tie stavy vieme striedať, alebo nie. Ani v jangu nemôžno dohožiť. Títo ľudia umierali, mladí, ktorí boli čisto dlho jang, šťastie, 20-roční jogíni umierali dehydrovaní v Indii, ktorí zase uzavretie odmietali. Treba cyklovať. Ako vrátiť človeka do zdravia? No vrátiť im normálne cykly a preto máme misie jangové a jinové, ktoré majú striedavo znieť a zostave. A tie tibetské misie jangové sú tie, ktoré vysoké tóny, malé misy, jinové sú ťažké misy, veľké tóny, hlboké. No to sú, pri nohách máme vždy hlboké, čím bližšie k hlave a tým vyšším čakrám, tým viac jangové. Takže tie tóny sa striedajú a my vraciame človeka do rovnováhy. Prvý krok je vždy, si zoberte prvý prípad. Človek aktívno uzavretí, ktorý kritizuje, nadáva, chce byť epicentrom pravdy. Z toho človeka previesť do fázy M. Pokoj, útulnosť, mekosť. Takže on je jinu, toto je ten jinu. Smer hodinových ručičiek, tu je smer. Nemôžno ho hneď otvárať, takému nemôžno začať vysokými zvukmi. Pokoj. To sú hlboké misy. To sú tieto. Tie sú pri nohách, tie sú dolné misy. Nízke frekvencie. No a druhý krok, začať otvárať. A to sú misy. To sú misy vysokých frekvencií. To je druhý krok. Nemožno takého človeka hneď začať, no dojde k odmietnutiu, on sa stiahne a nebude reakcia. A preto na začiatku je uvoľnenie, relax, mäkké, tiché tóny, pomalé údery a tiché, pomalý rytmus. A v druhej etape ide otvorenie. Takže jeden krok je, môžeme to nakresliť, UM, prechod U do M. V tradičnej medicíne hovorí, by sa povedalo, z človeka zlu treba do M previesť. Z fázy UHG sa hovorilo, alebo nazvime jednoducho UM. Každá fáza má svoje meno, ako je AOUM. Takže si zoberte Allah, nebudem vám komplikovať s východnými názvami. Jednoducho, človek prišiel účkovi do M, úrušník do M, a druhý krok, táto čiž napíše, druhý krok je M do A. To sú upokojiť, prvý krok, upokojenie, druhý krok je aktivovanie. To je iná yang v terapiách. Otvorenie, uzavretie, bez toho pochopenia nie je možné robiť žiadnu terapiu. Sú typy ľudí jangové a inové. Typy ochorení jangové neexistujú. Hoci vám budú tvrdiť, že existujú. Existujú len choroby z uzavretia, zo sťahovanie, autopressingu, kedy človek sám seba stláča a na vinie je iba on sám.
Nemôžeme tvrdiť, že nás slnko a koronavírus a informácia, to nestláča. To iba sám človek má, môžeme povedať, objednáva svoje choroby podľa toho, či si objednal teda aktívnom alebo v pasívnom režime zdravia. A potom spravodlivo by sme mali povedať, iba on sám má právo si seba vyliečiť. Inak to je aj pravda. To si zoberte, nikoho svukmi neliečíme. Nemáme právo liečiť iného, keď on sám si vytvoril svoj problém, objednal ho. A my zvukom mu pomáhame zapnúť sebaliečivý proces. Samozrejme, nemusíme vedieť, aha, týmto uvoľníme človeka dojem a potom otvoríme ho a neotvoríme. My mu vytvárame podmienky, tak správne. My vytvárame zvukom podmienky, aby sám sa človek začal, teda buď do N, buď do Ačka, sa posúvať buď do Učka, do tých fáz, vytvoríme podmienku pre ňa. Toto je podmienka zvukom. Ale sebaliečivé procesy a vnútorné prechody energetické musí uskutočniť sám človek. Bylinkár by mal vytvoriť podmienku bylinami, rôzny terapeut rôznymi nástrojmi. Ale nikto nemôže liečiť, ak si aj myslí, ja liečím ešte aj rukami. Dokonca dá sa povedať, keď pôsobí terapeut rukami, vytvorí vlast akupunkturista iglou, vytvorí deštrukciu v danom mieste. To je deštrukcia, to je ako keby zosilňuje deštruktívnym spôsobom energetiku, kde organizmus začne posílať rezervné energie. Keby nevytvoril takúto deštrukciu, tam by rezervné energie nevznikli. Je taká dynamická masáž, kde udierate po meridiánoch. Ak spravíte len takéto ľahučké poklepávanie, nevznikne rezervná energia. Tam musíte spraviť, udrieť tak, aby všetko bolo krvavé, červené. Bankou vytvoríte červený flak. Musíte vytvoriť svojím spôsobom nadhraničnú stimuláciu, to je deštrukcia. Ak budete takto poklepávať, alebo tie misy dáte na 5 metrov, no a niečo tam možno príde. Musí byť energia, ktorá dovolí rezervné síly v organizmu posunúť ho niekam. A tým spôsobom vlastne nikto nelieči nikoho, vytvára podmienky, aby sa zapli seba liečivé síly organizmu a mohli začať posun, zmenu na tú stranu, na tú alebo na tú stranu. To je také pochopenie tých všetkých možno procedúr, postupov, terapii, dať impuls, ale sebaliečivý proces musí sa uskutočniť človeku. A je na ňom, či sa posunie. Spravodlivé je povedať, objednal si problém. A potom tu je tá otázka. Ľudia jangovi na oriente chápu, súcitiť s chorým? Také niečo tam nie je. Ty si si vytvoril chorobu, ty si na vine, ty máš právo si to zmeniť, tak tam nie je ten náš západný súcit v takom zmysle, Ježišmarja, ty si chorý chudáčik, budeme ti všetci pomáhať. Začni na sebe, robiť, my ti dáme impuls, dáme ťa do ľadovej vody, do teplej, budeme po tebe trieskať, byť, zvukové by si, dáme ti podmienky a ty začni, ty musíš sám znútra sa nastavovať na danú procedúru, nastaviť sa na zvuk, nastaviť sa na taký, na taký, na taký, na bylinku, na úder a tak ďalej. A vtedy si objednáš nové procesy. Príklad poviem, aby to bolo úplne konkrétne, čo možno objednať. Má niekto nízku hladinu červených krviniek erytrocitov. Doktor bude radiť také farmaceutika. Bylinkár zase bude dávať bylinky. Homeopat, homeopatika, čínsky terapeut, vyťahne arzenál, máš málo ohňa, máš hento. Všetko je absolútne scestné. Červené krvinky patria k otvoreniu erytrocity, prenašajú kyslík, ľahko zdávajú. Aj kyslíčik uličitý, aj kyslík. Ak sa my budeme uzatvárať,
uzatvárame sa hlavne v M. Človek ide do seba, stláča, vypína pocity ľahkosti, radosti a sťažuje sa, sťažovateľ, stáva sa z neho sťažovateľ. Organizmus si povie, aha, ty sa uzatváraš. Im, neotváraš sa, netešíš sa zo sveta, tak nepotrebuješ kyslík. Tak čo na čo ti dolko kyslíka? Málo nádychu, vydychuješ, sťažuješ sa, tak uberiem ti červené krvinky. Na čo ti budú, keď nepotrebuješ kyslík, nepúšťaš do seba svet. Tak ti spravodlivo ubereme červené krvinky. Ak sa začne otvárať, poťahovať sa, trénovať jahové meridiány, tešiť sa z ľudí, zo života, zo slnka a tak ďalej, nebáť sa vírusov a prestať vo vnútri si objednávať teda M, tak príroda automaticky povie, aha, otvára sa, tak pridáme krvinky, eritrocity. Svojím, na záver možno takou vetou by som to ukončil, svojím postojom si objednávame choroby. Objednávame si, v jangu nemáme, v jine máme dva typy chorôb a tým postojom, aký máme, si objednávame deficit, nerovnováhu, disbalanciu. A iba svojím zmenom postoja k svetu a k sebe máme právo a môžeme si aj objednať zdravie a my môžeme byť nápomocní, že vytvoríme človeku podmienku, aby si začal objednávať aj teda zdravie, funkcie, jangové.